Takže ahojte ľudia. Nazdar, Tu je so mnou kto? Čaute, to som ja, Martin Vozičkár. Takže samozrejme, dávajte mu odber. No a ešte plus. Tento diel je druhý. Prvý máme už na kanále, takže ideme na to ľudia. Musíme nájsť gazolíny a utiec Spider Monsterovi. Takže čakám na Gapu, kým sa pripojí. Samozrejme, ja natáčam na svojom videjku, takže to bude aj v tomto jeho videjku počuť, takže idem aj ja natáčať vo svojom. Počkajte, Let's idem go. to natočiť ja. Takže čau, vitamínek, určite si túto hru pamätáte, ja som keby to tu bol z budúcna, mám tu takú tú peknú lampičku a zabitú mašinu čavo a tu mám jeden kámoš, čo si pamätáte z prvého diela, jak máte Nike. Takže ideme nájsť gazolíny a natankovať tie generátory. Samozrejme ľudia, ideme Let's na go. to. Ideme na to. Uvidíte, jak to skončí. Takže dopozerajte videjko, klikajte lajky aj Martinovi na Martin Vozičkár Gaming. Takže ideme na to. Open door. A ideme na druhý part, ľudia. Potrebujeme nájsť samozrejme scrubby, jak v prvom diele. Takže musíme nájsť tie skraby. Počkajte, vidíte, zatiaľ máme iba... Akože máme na celom vymakané train health, má dosť životov. Yes. Speed máme, neviem, na celých polku. Damage máme tiež tak dobre. Ty už ideš? Ty kokos, ja že tam čakám ako kokos. Zastav. Dobre. Takže ideme si pre veci. Ideme pre tie skraby a vidíme, či tam bude gazolína. Je tu Je gazolín. tu gazolína, nice. Berem. Zobral som, tu scrap. mám tu aj scrap, idem vytuniť ten damage. Yes. A už nič tu není, ľudia, musíme nájsť len Nič tieto tu ďalej veci. není, ale musíme A vyhraj nájsť... náš šaš, ako vidíte, jak to dopadne. Hej, uvidíte. V prvej časti ste uvideli, bolo to perfektné. Samozrejme, nestihli sme to natočiť v tej prvej časti celé videjko, tak to natočíme na takto akože epizóda 2. Hej, tu sme vám hovorili. Kto vie, že to je ten vie. video. A keď si chcete pozrieť epizódu jednotku, kúknite sa na naše kanály. Samozrejme. Dávam aj popisku ľudia. Ja vám môj. Takže ideme dopredu, na čo stojíme, my debili. Neviem, choď. My sme ale divní. My asi čakáme na toho Spider Monstera. Samozrejme, kto čakáme nevidel na toho video Smurfa. v prvom dieli, tak tam bol. Takže kto vidí teraz druhý diel, tak tam ešte len bude. Dobre, ty kokos. Zatiaľ ideme Ale péro. jaká má ty kokos. Ej, ty pičo, hromy blesky. Spider-Man lieta. Hej. Už zastavím. Zastav, tu sú domy, no. Ticho, v tamto druhom nájdem tom. Si vyupgradeoval heal. Hej, niečo som dal. Samozrejme, že vyupgradeuj, lebo tá mačka na nás furt bude vyskakovať. Ježiš, nič tu není zadarmo, som tu prišiel debil. Takže, no, ešte nemám, tu nie sú nič, ty Nič som nenašiel. máš. A tam hore, čakaj, ideme sa pozrieť tam hore. Kam? Tu je ešte taký dom. Tam je, chod sa koknúť. Ja idem naštartovať mašinu, aj keď sa to neštartuje. Hej, Poď, idem za to čakať. kámo, nič tu není. Nič, ešte ani scrap. Jebná to, poď, idem štartovať. A už ide? Nie. Už ide, naštartuj. Nie, idem, poď, ideš, nasadni, už ide ten bok, nie, tu za počkej, pátuje niekde. Som tu. Tam je hore! Už je tu? Strieľaj! Dobre. Poď. Kámo. Dávaj do piči! Ty kokot, hlavu má jak chicken face. Nabíja sa mi. Nabíjame. Kámo, Ale tomu musíme dať, poď. Ty kokos. No, Pavlo, Dobre. piči, genio. zastav vlak. Idem. Cúvaj trošku, cúvaj. Vidíte, a tu ideme. Tu ideme v tejto časti, tu už bude koniec hry samozrejme a koniec tejto série. Generátor. Musíme natankovať tie generátory a spustiť. Teprv máme Musíme to dať. máme len jeden gazolín. Hej, ja vlastne mám gazolín. A treba nám ešte 7 gazolíny. Vidíte, takto natankujete. Však som zobral ten gazolín. Ty si zobral? Jaj. Nie, už nie. Nie, ten sráč ide za mnou. Ten sráč je tu. Poď. Nie, ten sráč je tu. Poď. Som sa zakoukal. Do piču, on ma čapne. Štartuj.
Štartuj! Strelaj do něho, pojď. Nejdem hore. Už išel heď. Išel heď. Čakám ťa tu, zastav to. A ten viete, vlak. prečo nás Počkej, naháňa? dajte zastaviť ten Lebo, vlak. viete, on ako keby spí. A Hej, ona, a my ho my narušujeme. ho ako keby prebudíme a on nás naháňa. Takže mám už, kamo, ja mám asi 6 skrabiť, čakaj, pozriem sa do inventári. Mám 5 skrabí a 1 gazolín. Nice. Dobre, nie? Ja nič tu není v týchto domoch, to čo je? Poď sem, ale kde ja som? Cúvaj so s vlakom. A to kde si išiel až? Kámo, však tu sú gazolín, všetko je tu. Idem. Mám už 6 skrabí. To musíme zbierať, aby sme vyupgradeovali damage. Yes. Aby nám neubieral, viete, aby sme vyupgradeovali ešte aj vlak. Aby nás nezabil. Už to som bol vlastne. Idem za tebou, keď nepríde ten debil. Hej, Ja nemôžem utekať, bro. daj si Mne sa spýtať. nedá utekať. Ale, A ešte ani skákať. kámo, je tu druhý gazolín. Som našiel gazolín. Nedá sa mi skákať. Čo to asi nemám staminu? Kámo, kde je to dvere? Kde sú tie dvere? No, čo, kde? Prášku, ja nemôžem bežať. Ide tu ten sráč. Nie, ja nemôžem bežať. Zabije ma. Ja nemôžem bežať. Zabije ma, čus. Nemôžem bežať. Zabil ma! Ma zjedol, bro. Ale ja nemôžem kde bežať. Ku mašine chcem ísť, ale nemôžem bežať. Snad nemyslíš vážne teraz. Kámo, ja vyupgradeujem. Mám 6, takže... Ne. Kúnik nie. A speed si dáme iba. Ja som mal četnúci, ja som ale debil. Daj dopredu, poď. Startuj tú mašinu, máš Ja som vyupgradeoval mašinu a dole nám berie jak nič. Alebo silný je tento zmrt. Si mu dať, poď. Čo on nemá Fakuj, heal? ty sráč stadiaľ. Čo nemá heal, alebo on je nesmrteľný, ty kokos nesmrteľný čávo. Spiešam. Fakuj. Zmrdený, vyjebaný. Dobre, máme to, super. Dali sme to, let's fucking go. Zastav. Máme tu 100 dolu, kde sme boli. Hovorím ľudia, aj v prvé čase som to spomínal, že táto hra sa opakuje. Myslíte mapy. Hej, ale samozrejme nie sme debili, lebo sa tu teleportujú veci. Hej, ale teleportujú sa, to je ešte dobré, že sa tu teleportujú veci, tu sme boli na začiatku. Pičo. Mám jeden gazolín, kámo. To by tu bola nejaká secret mission. Ja som tam nechal ten gazolín. Lebo on ma ňahá a ja som nevedel, že kde No je. ja som zobral tiež na začiatku, neviem kde sa to respawnovalo. Si kokos. Kurník, šopa. Čakaj, Kurník. dám si Sa troj na heal. piču dávať mus. Dám heal. Čo si ide, vymakal si niečo? Heal. Hej, vymakal som heal. Ty tam je ten sráč. On spí? Kde ho vidíš? Tam. Tu ide. Chod dopredu. Idem na mašinku. Už som vyupgradeoval aj speed. Super. Ale iba trošku. Takže toto bola naša stodola, čo sme teraz, ako keby sme sa tu teleportli. To je začiatok, ako keby viete. Nech tam je. Ten sprostý pes. Zastav, nie, my sme prišli. Nevadí. Zastav tu, ty debil. Tam je gazolín. Nedá sa. Bachter. Gazolín je tam. Nám treba. Zober gazolínu, zoberiem ten scrap, vymakujem mne. Berte scrap. Nič tu není, kámo, čo je? Idem vyspídovať tú mašinu radšej, nie? Aby nás nepredbehol. Speeduj. Mám tu scrap ďalší. Za chvíľu budeme aj so speed. Hej, samozrejme dneska to video dáme. Ale iba pre vás, ľudia. Aj keď nám tu ešte... Dobre, ľudia. Samozrejme. Ty kokos, ale strašná realita. Ty si na zem. Nie, ja som na zem, čo? Nie, tu je ten zmrt, poď. Nie, ale počul som vyhol sirén. Tu je, ty kokos, aký prekvapenie, hovorím, tu má niekde základnú takú zadu.
Pakuj sa ďal, ty pes. Kurník nie. Samozrejme vám chcem povedať, že... Čo vám chcem povedať? Čakaj. Že dneska to pre vás dáme, ľudia. Len nás treba sledovať a odoberať. Musíme dať. Ty kokos. To je dobre, no. Vidíte, tam je... Ešte ja som im to neukázal, čakaj. No, ideme vyupgradovať. Mám jednu gazolínu, mám 2 vlastné gazolíny. Takže my musíme nahodiť tieto generátory. Vidíte, tu treba 8, už som to spočítal. Potom otvoríme, my pôjdeme tak rovno, potom budeme cúvať a stadiaľ dnuka. Potom na ňa spadne taký kár. Prvý generátor už máme, bro. Jež, 2 skraby. Treba ho nahodiť. Už máme prvý generátor? Treba ho nahodiť, čakaj, nahodím ho. Počkaj, ja som našiel gazolínu, počkaj, zoberiem tento skrab. Ja Yes, som našiel jednu. generátor on, ešte nám treba... Čakaj, koľko nám ešte treba? Už 6. nakopol ten generátor. Jeden som nakopol. Ale ešte nám treba 6 Idem gazolíny. za tebou, len sa nemôžem zmestiť, týchto zverá. To vyjde? No toto je GTA. Ty máš jeden gazolín? Ja jeden mám gazolín, keď som tam nenechal. Ja upgradeujem speed. Yes, mám tam 5 skrabov. Speed, tak. A aj vidíte, že tu nám ukazuje tu hore, že koľko máme skrabov. Teraz nám ukazuje, že 0, ale ja som mal 6. Už nakopol Aj tu. ten generátor, vidíte. Počkaj, kde si to nakopol? Tu vidíš? Tu vidíte, nakopol už aj za pol. Nie, ja dám tento. Ideš, bro? Yes, už som tam dal ten gazolín. Idem. A ja som dal Keď veľký. ťa stihnem do piči. Nestihneš. Nestihnem to zostaň. Tábo som vyupgradoval speed. Ale lepšie ide rýchlejšie. Tá však, lebo keď nás, vieš, zabije, tak potom už je to dejak inak káva, no. Tam ja idem tu. Ty, ale to sú zatvorené. Ty si zatváral všade, ne? Ja som Ja aj tu nezatváral. si bol, nie, nebol si. Ešte tu sme neboli? Boli Či sme. ne? Boli sme tu. V prvej časti. Hovorím, tá mapa je taká istá. Furt je taká istá, tak kedy sa to teleportne, tak kedy nie, tak čo? Hej, niečo sa tu teleportne dá, kedy dá čo. Ideme dopredu, poď, vyštartuj už tak. Jež, jak som skočil z toho. Ne, tu je, poď. Ty mačka sprostá, utekaj sa ďal. Kurník jedno. Čimur, jaký je premotivovaný, hej, normálne, že husenica. Ale more, náš vlak je za chvíľku v prdeli, hej. Ale ne. Sa pozri, nemáme ani heal. Iba si tu... Zastav tu tejto našej stodole. Bom príde, počkaj, zastav. Nie, nezastavuj. Počkaj, niečo tu vidím, Nezastavuj, lebo tam je ten sráč, zase ide tu. Utekol som, ja som tam niečo videl a nie. Kurník, ne! Po piči! Cúvam. Dal ma, nie, on ma dá. Zasekol sa. Nie, už ma dal. Kurník. Cúvam, lebo tam sme nechali veci. Piči, nevadí. Ale dobre respawn tu dali, že sa respawnete tej mašine, to je také realistické. Nie, kam sa tu respawneš? Yes. Teraz, že sa respawneš niekde, neviem kde. Tu sme ešte neboli. Ja som tu bol, ale niečo som tu videl. Ešte nie, neboli sme tu. Kockami, či čo to je. Yes, mám tu scrap. Ja mám 5 skrabov, idem upgradeovať, ja som ale debil, čakaj. Ale to vyupgradeuj speed vlakových. Speed? Ja upgradeujem. Nie, speed, heal. Počkaj, improvuješ? No. Čo vymakáme, ľudia? More heal, lebo nemáme potom nás Tak ja dám dobije. heal, okej. Dáme heal. Mali sme 5 skrabov. Zatiaľ je to kľudne teraz. Teraz je to kľudne. Aj taká dobrá atmosféra. Ale stále ho počujem tu niekde. Musím mať niekde zakladnúť tu. Už ide, Tam je. Ide. Poď. Musíme to rozkopať toho sráča. Zastav. Za chvíľku sme asi. Nie, tam je Pozor. more.
Krab, si dobre, že sme zastavili more. Ty Čo? si nechcel zastaviť. No lebo ten zmrt tam bol. Čo už, tak musíme nezastaviť. To Počkaj, nič to je není. nové tamto hore. Tam je niečo, tam je nové dom. Tak choď. No, neviem, či je to nové. Neviem. Mám 3 skraby. Keby dačo hneď sa skry do... Nie, už to som bol, Vieš- bol som tu. Ale sú tu dve skraby. Kámo. Nie, už tam je to zmrdolky, už nie, kurník. Ja som sa skryl. Skryl si sa? Yes. Do... Doriči, tam je, kurník, za domov. Skry more. Ty pičo, videli ste ho ľudia? Tak sa skry tam do baráku. Čo chceš na kávu, ten zmrt? Si tam hore, či? Hej, ja som hore v tom Už baráku ideš? veľkom. No, skúsim uteknúť, ak ideme. Ja vyupgradeujeme. Vy upgradeuješ? Ja sa formílim, ľudia. Prepáčte, ale Nevadí, že to je pohode. ja mám tak okby choroby, viete, že sa On iba trošku kokta. nakoktá, no. Klerorický syndrom má. Downspeed, či? Hej, daj speed niekto rýchlejšie. No, som Pozerajte downspeed. ľudia, nakoľko sme to speedli. Daj úplne spod, skúsime na max speed. Jak to bude rýchle, vieš. Čak to je rýchle teraz, bro. No to musí byť veľmi... Ne, mamo, tak rýchlo, čo ideme. Kamo, psi, vonka. Pídu na nervy. Sorry ľudia, asi mi bude bršať pes, lebo vonka sú ďalšie psy. Ty si dal cúvačku, hej, čo robíš? Môjho. Takže počkaj. Prestaň. Nebude počuť. Nie, počkaj, ja som ešte preč. Že si zastavil. Máš gazolín? Ja kúknem sa, nemám nič vôbec. Kde si? Čakaj, čakaj. Cúvam. Nemusíš, za chvíľu som tu. Ja, že si zastavili, bráško, ja i vytekne monstro do... Čakaj, ideme sa pozrieť tu. Zastav vlak. Som zabudol zastaviť vlak. No. Tu nič není. Vidíte, a to sa bude furt meniť, ale musíme to furt preskúmovať. Tu som bola zase, tu som ty kokos. Kámo, my sa nechodíme pozerať aj dole? Tu sú ale dobrý set, tu môžeme... Ale Dick, vidíš, ja som ti teraz Dobrý hovoril, set že my sa nejdeme pozerať aj dole a tam je dom. Kam? Tu dole more. Ešte aj skrab je tu. Idem. Lebo... No radšej nejdem, už tam už počujem. Takže ľudia, už toto je konec. Už máme všetky gazoliny a tento sráč tu musí byť. Musíme nahodiť celé ešte. Už toto nahodil. Toto tiež nahodil. Dávaj ma. Toto tiež nahodil. Poďte ľudia. Otvárame. Ešte. Musíme čakať, kým prejde tá čiara. Aby sa to otvorilo. Teba zabíja. Ideme sa trošku povoziť. Poď. Musíme si dať jedno kolečko. A potom pôjdeme. Natáčam. Yes. Musíme si dať jedno kolečko, ale to rýchlo. Musíme ísť kolečko, lebo to bude dlhé. A už máme všetky, takže tak. Takže ľudia, za chvíľku konec. Druhý chapter a vidíte, jak to skončí. Ľudia, vidíte, jak to skončí. Tento týpek nás naháňa. Tento týpek nás naháňa, takže musíme trošku čakať, kým sa otvoria tie dvere.
tie dvere, hodina sa otvárajú, vieš. Tam musíme trošku čakať, no ľudia. Kým sa to otvorí. My ho nemôžeme teraz zabiť, lebo ani na neho strieľať, lebo na neho spadne taká, ako keby taký meč. Snáď. Čakajte, ľudia. Nie, ty debil, poď. Sem tu poď. Tu poď, za chvíľku už ideme dozadu. No a už ľudia, už ideme dozadu. A konec. No pozrite, ľudia. Konec tejto časti. My sme ho zabili.